zistili sme, že prší, takže tyna musíme sa skryť. Tyna musíme sa skryť, lebo možno do nás derí blesk. A hlavne je väčšia šanca, lebo ja mám na sebe, že ja mám u sebe mega veľa železa. Je, nee. Rýchlo. Vypiecť. Bum. Wow. Počkaj, tak. Bum. Bum, je. Druhá bude železo. Uhlie, nie železo. Čo za že tam moc nechodí uvoko. Na čo? A na čo mám? Čo? Tata. Hoď. Tak, no nemusíš. Ty máš aj kolanice nejaké? Uh-huh. Musíme sa tam vrátiť. Chod tam. Lober kolanice a vráca. Ty na nezabudni, že ja chvíľku zapnem tryhard extreme mod. Tak zapni. Vážne? Dobre, dávam difficulty. Extreme. A ty na. My si to tu musíme osvetliť. Ja chcem niečo krafti, ja neviem čo. No hoci čo krafti, ale neber mi to železo. Ja mám svoje železo, to som si ja vyťažila. Ale je tam... Tina, ustup, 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 ustup. Tina, ty si nezabudla, že keď nám dajú damage, tak my už sa nedohýlujeme. My nemáme jedlo! Maťo, preplávaj sem rýchlo. Nie. Ja svoje železo nikdy neopustím. Snaží. Čože to neskúšiš starý, jo? Tu, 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 tu. Ty ne, ja mám to, ja mám železný meč. Ty nie? A ja mám, aha. To je kamený. Na čo mám drevo, tak to sa tu zatvoríme. Nie. Na čo, prosím, do... Kde? Tam je, tam je, tam je, tam je. Na čo môžem si kusok železa zobrať? Tina! Help! Kde si? Tina! Tam je zombík! Kto ma hituje? Kto ma točí na takto? Na dva životy. A tam je zombík. Teda nehýlujeme sa mi voláko.
Teda doplňajú sa ti HPčka? Nie. Ale hej, doplňajú sa. Musíš mať úplne plný ten. Oni sa doplňajú. Ešte, že je to stará verzia. Takto. A ten zombík bol tam. Tina, skeleton. Videl som šíp pod vodou. Ale kde je, neviem. Tam si zapil to... Maťo. Idem zabiť prasa. Dobre. Skeleton. Mám šťastie, že ma nevidel. Skeleton. Nie. Si teraz na tom... Chcem preplávať. Áno. Aj tak to mám blízko. Tina, ale ja sa ku tomu skeletonovi nedostanem. Ale ja tam mám veci. Ja ich zoberiem. A do... Ja som sa spojil! Maťo, prosím, môžeš dať kreatív? Aby sme mohli lietať. Nie, ja som sa prepojil na iný server. Tak, ale iba, aby si sa... Ale iba, aby si sa dostala ku svojmu hrobu. Dobre? Ale... Takže tok. Teda ja ti to nagrávam veci. Ktoré sú tvoje? Tak. Tak ešte tento minecart tyčky. Kobl a tak. Yes. Ty na nemôžeš si dať diamantové veci. Láskovo si ich vymaš. A chod si tamto k svojmu hrobu. Sú tam dve čestky. Tino. Môžem si dať aspoň sviečky. Tak nie. Ty na nič si nemôžeš dať. Vôbec nič. Chod si iba po ten hrob. Ani meč si nemôžeš dať. Diamant. Tak dobre, diamantový meč si môžeš ty. Ale iba... Ale ty na to iba preto, lebo keď zomreš, tak... Nie, ja mám železný. Nie, tak dobre, ale iný armor nie. Dobre. Lebo to iba preto, lebo ti to sedí s plášťom. No ty nám, vybereš si buď tu na túto čestku, alebo tu na... Tam boli tie veci. No ty nám... To nie sú moje. Sú. No za ktoré? Tak si zober všetky, ktoré sú tvoje.
Videli ste to? No okej, okay. Takže už musím znova končiť. A to ty nám. To je všetko. Ja mám dva hapka. Mal som si dať ešte jedno golden apple. Ale mne to nevadí. Mám dva hapka. A žrádlo som si mohla dať. Čo? Ja som si mohla dať aspoň žrádlo. Môžem si to tak zo pár mojich vecí? Áno, ty nalej. To si givla? Ty na to si dala? Nie? Daj. Ako si si vykraftila kolanice? Viem, že sa to nejak dá, ale... Aha. Aha. Vážne. Lebo to je moje železo. Aha, ja mám 62 stykov. A poprosím... Ja mám, ich mám 64 a 48 kolaníc. Poď, poď, ja ich mám 100 niečo kolaníc. Ja ich mám teraz 0. Ja som ti ich dala. Ale to sa budeme spúšťať, dobre? Nie, Tina. Tam dáme item čestku. No vlastne tam dáme minecart, v ktorom bude čestka. No, budeme to. Počkaj, čo? Ja som to nevypol. Alebo to už tak dlho robíme. Ja som to asi nevypol, takže dúfam, že... Takže... Čus. Dajte odber.